Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Všemohúci Bože, dávame ti tento čas, priestor, našu dušu, telo, rozum, vôľu, pamäť, cit, všetky naše túžby, aby si ich svojou milosťou, svoje krvi a utrpenia a zmŕtvych stania naplnil premenou a uspôsobil nás byť tebe viac podobnými. Nech pri každom dnešnom zastavení bude ich 14 v krížovej ceste. Vieme spolu s tebou položiť aspoň jedného človeka, ktorého nevieme prijať. Jedného človeka, s ktorým nevieme súhlasiť. Jedného človeka, ktorého v úvodzovkách nevieme zmeniť. Aby sme ti všetko, čo budeme v ľuďoch prežívať pri týchto zastaveniach, kládli tebe do srdca. Aby naše srdce bolo viac podobné tomu tvojmu božskému. Skrze Krista, nášho Pána. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. Zastávka prvá, odsúdenie. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Žijeme v časoch, keď je veľmi veľa súdcov, tých, ktorí posudzujú, ešte viacej tých, ktorí skôr, než skúmajú pravdu, odsúdia mienku, názor, tvrdenie. Tam všade sa stretávame s pýchou a s pozvaním v pokore rozlišovať a hľadať pravdu. O tebe v hneve bol vyrieknutý výrok nesúhlasu s tým, že si nie nejako si predstavujeme, pretože my nevieme byť a nesúhlasíme s tým, že nevieme byť, akými chceme byť. Tak troška bez teba. Daj nám, Pane, pokoru vnímať pravdu viac ako svoje priania. Keď ho byli, nenadával, krivdili mu a ticho stál. To postúpil tomu, ktorý súdi nás. To postúpil tomu, ktorý súdi nás posledný krát. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami v očistí. Zastávka druhá. Kríž na plecia. Kláňame sa ti, Kriste, dobrorečíme ti. Časy, ktoré aj našim príčinením odmietajú kríž utrpenia, kríž choroby a kríž odlišnosti, sú časmi nie tragédii a konca sveta, ale sú časmi a sú dobami, keď máme nanovo rodiť v sebe túžbu byť viac Božími ako svojimi podľa predstav. A tá ťažkosť prijať teba nad všetky svoje predstavy o tebe aj o sebe, to je ten najväčší kríž, ktorý nám príde dnes odniesť. Kríž, ktorý si tvoríme sami sebou a svojou ješitnosťou. Ty prijímaš kríž v tichosti s vedomím, že je nespravodlivý, je vykonštruovaný, je nie dobrý
a nepatrie ti. Napriek tomu nás v pokore učíš, že sú situácie, keď každý z nás je vystavený tejto výzve. Idem sa byť s celým svetom? Alebo nájdem ten kúsok kríža, svoj chýb, ktorý jednoducho zoberiem a nesiem. Nie s vedomím obety a utrpenia, ale s vedomím podobnosti tebe a tvojim pleciam. Prichádza aj keď je núdza, keď už múza nepokúša, chce pomáhať, chce to spolu so mnou niesť. Chce pomáhať, chce to spolu so mnou niesť, priateľský ťah. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastávka tretia. Už pád. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Ak niesť kríž, tak ako hrdina, ako ten, kto ho vie niesť, ako ten, kto ho, koho obdivujú, ako hrdinsky ho nesie, pokorne a ticho. A ty hneď v treťom zastavení ponúkaš výzvu, ani nie hrdinského a hrdého nesenia, ale rovno pokľaknutia od vysilenia, pádu na zem. A tá zem v latinčine humilitas, humilis, humus, je v preklade pokorou. Kríž sa nedá niesť hrdo, ale pokorne. A niet pokory bez poníženia. Ale niet pokory v ponížení, kde by neprichádzal pokoj. A tak paradoxne padáš, aby si nabral pokoj, aby si nás učil, že v páde je maturita nášho pokoja. Jeho tvár mi dvíha ruky priložiť na svoje oči, nevidieť tú biedu, nepočuť ten pád. Nevidieť tú biedu, nepočuť ten pád pyšnosti, krach. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastávka štvrtá. Matka. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Pri každom veľkom skutku muža, pri každom veľkom mužovi dejín, aj tých duchovných, paradoxne zaujímavo stojí žena. Pri tebe stojí matka. Nie preto, aby nás učila žialiť, ale aby nás učila prijímať, že bôľ a žiaľ sú súčasťou cesty k radosti, ktorou má byť kresťanstvo pretkávané a tkané každý Boží deň. Dva pohľady hlbokých srdc
Je tu z čoho poklad vytlcť. Nie to mnoho rečí, ani toľko slov. Nie to mnoho rečí, ani toľko slov. Najhlbšie dna. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastávka 5. Pomoc Šimona. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Nie len matka ako žena, ale aj cudzinec, ktorý inými odsudzovaný, lebo tu nepatrí a sám seba odsudzuje, do čoho sa tu zamotal. A táto bizárnosť situácie nás učí skrze teba, Ježišu, že paradoxne k nášmu utrpeniu patrí čosi cudzie, nejaký cudzí človek. Nie k nášmu utrpeniu, ale my ako cudzinci patríme k utrpeniu iných ľudí, ktorí sú inakí ako my. Majú iný názor, majú iné náboženstvo, možno majú v ruke inú Bibliu a čítajú iné časopisy. Sme ochotní tomuto svetu ponúknuť svojho Šimona? Sme ochotní prijať z tohto sveta Šimona pre seba? Kto si kričí pána Jána, pomôžte ľudkovia rata. Lenže ktože nájde v sebe toľko síl, lenže ktože nájde v sebe toľko síl pre cudzí bôľ. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastávka 6. Šatka od Veroniky. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Neha, krása, čistota, odvaha a nakoniec sloboda skutku pomôcť a prijať na seba hanbu, opovrhnutie, pokriky a možno aj kúsok tých skál, ktoré tu lietajú okolo utrpenia Ježíša Krista. Tými skalami sú naše šomrania, znova súdy, posudzovania a rozsudky. Veronika je pri Šimonovi a Márii tretím človekom, pri ktorom sa môžeme učiť, že pokora není zbabelosť zbožnej zakrytosti a zašitosti, ale je to odvaha lásky konať. Pretože som sa stretol s pravdou. Konať potichu, ale konať. Pane, tvoju rozímam tvár, ešte vždy ju nerozoznám. Tuším, že ty nie si ten, čo skrývačky. Tuším, že ty nie si ten, čo skrývačky máva rád. Však
Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistí. Zastávka 7. Zase pád. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Zase pád je nová hodina, nová lekcia, nová výzva. Učiť sa pri pokore a ponížení pokoju, ktorý svet nemôže dať ani vziať. Ale len dobrovoľný pád dáva pokoj. Nie šomranie, ale prijatie. Nie argument, ale poslušnosť. V jeho ústach zúrivá púšť, jazyk lepí sa k hrtanu. Nechávaš ma na pokraji hrobu stáť. Nechávaš ma na pokraji hrobu stáť. Rozhodnúť pád. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastávka 8. Ženský plač. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Nie každý žiaľ lieči. Nie každá slza je lupou na podstatu toho, čo sa deje. Ježiš na tento ženský plač, ktorý není pravdivý, lebo je v ňom beznádej a žiaľ za tým, o čo sme prišli. Preto je tam napomenutie, neplačte. A plačte tam, kde treba. A tak, ako vás učím. Plač len ako prejav ľútosti. Lieči. Plač len ako soľ pre pokoru. Očisťuje. A plač len ako láska. Dáva múdrosť. Aj plačúcim ženám, aj nám. Slzy tečú ako rieka, ku komu že sa utieka. Žiadnej kvapke vysušiť sa nedarí. Žiadnej kvapke vysušiť sa nedarí. Treba nám rúk. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Zastávka 9. Znovu pád. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Tri osoby Boha, trinitárnosť a tri pády. To je akoby pozvanie nechať sa naplniť mystériom, ktoré nebudeme môcť nikdy pochopiť, ale ktoré tým, že máme ochotu ho prijať,
môže nás meniť. Znova pri umení, čo budeme robiť, keď budeme ponížení inými. Čo budeme robiť, keď nás budú ponižovať. Ale ešte viac, čo budeme robiť, keď si uvedomíme, že my ponižujeme. Pretože v každom ponížení brata a sestry je mystérium tretieho pádu. Aj z tohto pádu Kristus stáva. Niečo tomu ešte chýba, ktože to len doplniť má. Trpezlivosť moja neopúšťaj ma, trpezlivosť moja neopúšťaj ma. Koľký už raz. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Zastávka 10. Šaty preč. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Tri pády smerujú k úplnému odhaleniu, k úplnému obnaženiu, k úplnému otvoreniu všetkého, čím je Kristovo telo v Eucharistii. Je to pozvanie nielen pohľadom, nielen zvykom, nielen pravidelnosťou prijímania, ale neustálou ochotou nechať sa premieňať na tých, ktorí budú zahambovaní, na tých, ktorí budú vysmievaní, na tých, ktorí ostanú nahí a bezbranní pred tzv. Mocou ľudskej mienky a tohto sveta. Páne, daj nám silu znášať slabosť našu, aj slabosť tohto sveta, ako cestu k sile, ktorou si ty v nás. Šaty, že vraj robia ľudí, skrývajú soť, čo sa nesluší, lenže jeho šaty boli pravdivé. Lenže jeho šaty boli pravdivé. Kúpíš si los. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami počistí. Zastávka 11. Ešte priklincovať. Kláňame sa ti, Kristia, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Aby sa svet mohol niečo naučiť v svojom rozsudku, aby sme sa my mohli učiť na svojich zlých rozsudkoch a voči svetu. Klince to všetko zväčšujú. Ich nezmyselnosť, brutalita, samovolnosť, terorizmus, farizeizmus, klientelizmus, korupčnosť. Koľko klincov som už ja zažil v svojom živote a koľko som rozdal. Nezáleží na počte. Záleží na tom, že všetky ich má v sebe Kristus.
to nie je celkom k tomu, aby sme sa bezmocne trápili touto pravdou. Je to preto, aby sme pri tejto nezmyselnosti nabrali ďalší zmysel nášho života a behu tohto sveta. Ku dvom klincom klinec tretí, zatlkať na to sú hriechy. To, čo teraz dá sa navždy stolknuté. To, čo teraz zdá sa navždy stolknuté, oživne zas. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami počesť. Zastávka 12. Boh na kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Bo si svojim krížom vykúpil svet. Máme svoje miesta, ako ktorí by chceli mať dovolenku, svoj sobáš, svoju kľúčovú chvíľu života na tomto mieste. To kľúčové miesto pre svet je kríž a Boh na ňom. Zdá sa, že sme mu ho my pripravili. Ale nič sa nedieje bez jeho príčinenia. A všetko zlé dokáže obrátiť na požehnanie. Nič tak ako kríž tohto sveta a kríž v tomto svete neponúka kľúč na pohľad svojho vytúženého miesta premeny. Všetkého, čo v tomto svete premeniť chceme. Kľúč a kríž. Čo s tým si dávame ako otáznik na konkrétneho človeka dnes, na konkrétnu situáciu dnes, na seba dnes. Na kríži je opustený, Bože môj, to ako mieniš. V dlhých chvíľach ticha nič sa nedeje, v dlhých chvíľach ticha nič sa nedeje, zdanlivo však. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami počesť. Zastávka 13. Kríž je prázdny. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Bo si svojim krížom vykúpil svet. Prázdno nie je opustenosť Bohom. Kríž bez tela nie je bez Boha. Tak ako k Bohu, kríž dotvára obraz jeho lásky. Ale tej sa dotýkame až hĺbke svojho prázdna. Až moment, keď sa dotýkame my svoje bezmocnosti a prázdnoty, je lekciou, či tam je ešte láska. A či práve tam nezačína moc lásky a slabosť pýchy.
Už je mŕtvy, tak ho berú. Klince na bok taktiež trňu. Vinu ho do plátna darovaného. Vinu ho do plátna darovaného na cudzí hrob. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očistím. Zastávka 14. Už len do hrobu. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Miesto odpočinku, miesto pokoja, trón pokory, hrob. To nie je koniec, to nie je ničota. To je prechod do plnosti, k večnosti. Tak ako sa podobáme, smrti Krista a tiež sláve, stávame sa jedným davom jasavým. Stávame sa jedným davom jasavým, zdvihnutých rúk, zdvihnutých rúk. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisť. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Bože Víku, na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pane Ježišu Kriste, vypočuj svätého Otca pápeža Františka, aby dosial všetko, čo prosí v Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami očisti. Pomodlíme sa teraz na konci krížovej cesty ešte rúženec Božieho milosrdenstva. Aj do Božieho milosrdenstva vkladáme všetkých tých ľudí, ktorých sme vložili do pobožnosti krížovej cesty. Ale aj tých, ktorí potrebujú teraz v tej chvíli Božie milosrdenstvo. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých,
odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Amen. Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie.
Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre jeho bolestné umučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý mocný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Ježišu, dôverujem ti. Matka milosrdenstva, oroduj za nás. Svätá sestra Faustina, oroduj za nás. Svätý Ján Pavol II, oroduj za nás. Svätý Páter Pio, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Šarbel, oroduj za nás. Blahoslavená Zdenka Šalingová, oroduj za nás. Blahoslavená Anka Kolesárová, oroduj za nás. Blahoslavený Michal Sopočko, oroduj za nás. Všetci blahoslavení svätí a sväté, orodujte za nás. Všetky duše z očistca, orodujte za nás. Pane, vyslyš našu modlitbu a volanie naše niek dôjde ku Tebe. Ďakujeme vám všetkým, ktorí ste sa spolu s nami spojili v modlitbe krížovej cesty Korunky. Pozývame vás na druhú časť našej farskej duchovnej obnovy online, ktorá začne o 17. hodine z tohto kostola a potom ešte na rodinu pobožnosť Ninive pokánie rodin. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás na vašej životnej krížovej ceste naplňa Božím milosrdenstvom, láskou a všetkými darmi, ktoré potrebujete. Nech vás ochraňuje a žehna všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka.